Hello, dobrý deň, dobrý deň. Ja som teraz chvíľku nerobil nejaké replaye, pretože podochádzalo mi, povedzme, že menej replayov ako zvyčajne. Tým pádom nebolo veľmi čo vydávať a dneska som sa tak nejak rozhodol, že teda vám porobím replaye, ktoré tam mám. Podcvičený, nabušený, normálne plný energie, tak budeme robiť nejaké tie replayky. Aby sa nepovedalo, hneď prvé je tu Alphys Yamagiri, ktorý mi k tomu poslal samozrejme dobrý text. Ja ten text radšej nebudem hovoriť vopred, pretože to by vám prezradilo kompletne všechno. A to my nepotrebujeme, že? Aby ste vedeli hneď z úvodu v prvých dvoch minútach, o čo ide. Alebo o čo pôjde v tejto hre. Alebo jak to bude vyzerať. Ja celkom akože... Celkom musím povedať, že som zvedavý na to, čo sa to tu vlastne udialo a podialo. Som dosť v šoku, že ten Anapolis nepustil radar, keď bol akože v dosahu. Pozerám, že na Ačku je Venemačka, Dedečko. Anapolis odchádza preč. Torpeda tam smerujú, to sú štvorka, to sú prepnuté tie 20-ky, pokiaľ nemá osmičkový setup, bala asi nemá. Takže torpida idú. Anapolis mi samozrejme utiekol, úplne bez problémov. Edgar stojí a máme Yamagiri a ježiš. No torpeda trafené. Aspoň jedno. Yamagiri trafené s reloaderom. Neviem, či by som používal veľmi reloader popravde. Ja by som skoro strelal normálne, hlavne na to kolečko, ale normálne vystrelí. A potom, keď to dedečko už odchádza v podstate, alebo bude zakryté smoukom, tak vtedy by som použil reloader, lebo ho to určite trafí. To je akože najlepší spôsob používania práve toho zásobníku. Pardon, že reloaderu, ale zásobníku, som chcel povedať. Ale dobré, akože stratili sme 2000, máme 20 000 damage, takže... Zatiaľ tá výmena bola v náš prospech. A... Kde je ten Anapolis? Anapolis tam je, 12 km. No asi by som radšej torpil bitevky ako Anapolis. My sa ideme pichnúť z tejto strany k ostrovu. Do toho došla Brindisi. Aha. No tak. To bolo celkom fajn. Ako stratiť HPčka, ako? Ako stratiť HPčka hneď takto akože na úvod? No pekne. Toto by som považoval za velice špatenku. A toto on mi písal hneď takto z úvodu, že čo sa tu, kde sa tu poudeje. Ja som bol strašne zdavý, že čo sa teda udialo. Ja som... Opíša z tej druhej Yamagiri. Ja som čakal, čo sa to teda udeje, pretože Alfie mi to písal, že... Taká upotená bitva a hneď z úvodu som stratil HPčka a pritom poslal výsledok akože celkom slušný. Tak hovorím, že tak kde sa to tu udialo, hovorím, to asi došiel Anapolis, asi bolo radar, asi ho tu ustrelali. Nikto mu nepomohol, no nenapadlo ma, že Brindisi ho natlačilo do torpeda od Yamagiri. Jako Alfie musím ti povedať, že síce ťa Brindisi natlačilo do torpeda, ale keby si išiel normálne okolo toho ostrova, ne z vonkajšej strany, ale z vnútornej. To znamená, nie Genemákom tak blízko, tak by sa ti to nestalo a hlavne keby si točil do opačnej strany, tak by sa tomu vyhol. Ale... Stalo sa. Musím povedať, že stať sa stalo. Smolík. Inak tie 20-ky torpeda sú dobré. Oni vždy niečo trafia. Presne je to vidno. A pozri sa, bum, proste. To je taká nechutnosť, nejak aj na tej Shime, na tej Yamagiri. Jak tam dáš 20-ky? To proste, tie torpeda si plávajú svojim životom a idú. Neviem, kam teraz ideš tými HPčkami, popravde. Akože kam sa strašne snažíš dostať okolo ostrova a natesná dopredu. Som z teba dosť rozčarovaný.
Že skôr by som to hral opatrne. Nevieš absolútne, kde je tá jama, kde ideš pod Preussna. Stále prepnuté 20-ky, už si mám mať prepnuté 12-ky, priateľu. Tie 12-ky máš po trojku, trvá to 6 sekúnd, kým ich prehodí. Pozri sa, ak ideš brutálne blízko ešte okolo ostrova, to je... Alfy, ty vole. Jedna vec je robiť replay, druhá vec je akože... Vám úplne nedávať v tých replayoch, akože vám úplne nenadávať, keď ste už poslali replay, ale toto je strašná. Toto je taktiku, už úplne na hovno. Dojsť pod nemeckú bitevku, pod sekundárky, kámo, ešte k tomu úplne vlastnou zásluhou, no ty si blázen. Je toto, keď prežiješ, tak to je... Ako, v tomto prípade teda povedať, že odvážnemu šťastie praje, ale... Toto si práve prežil vlastnú smrť, originál. Nechápem, akým spôsobom ťa nestihol šupnúť. Tie 20-ky, to znamená tá štvorková možnosť, pokiaľ teda nemáš prpnuté tie 8-12-ky, ale tiekto tam má daj magiry urobené, to tam dá prepnúť tie dva mody torped. V prístave, nie v hre už potom si vyberáš medzi tými buď kratšími alebo dlhšími. Pokiaľ to máš tak navolené, tie 20-kilometre torpeda sú fajn v tom, že nabíjajú sa pomerne rýchlo a fakt majú dosah 20 kilákov. Ich obrovská nevýhoda je v tom, že majú spod 2,5 kilometra. 2,5 kilometra je tak obrovitánska proste vzdialenosť od tých lodí, že drvivá väčšina proste lodí sa tomu dokáže úplne v pohode vyhnúť a nemusia mať ani hydro. Krížniky úplne bez problémov, to pokiaľ fakt ten krížnik nedodžuje v podstate endemátskú palbu a má čas sledovať to, čo sa deje okolo neho, tak 20-ky proste dodžne bez najmenších problémov. Preto je lepšie, keď už teda ideš, pokiaľ si vzdialený od tých enemákov 12+, kvôli radarom a podobným veciam, 20-ky fajn, ono to vždy niekde niekoho trafí. Pokiaľ proste ideš na nich na close, ako si išiel na toho Preussna, pre teba sú lepšie tie 12-ky, tá trojková voľba, pretože tie 12-ky majú nižší spot a hlavne, akože mám dojem, že aj väčší damage, takže ono je to zase trošku lepšie, ale neviem, či väčšiu rýchlosť dokonca nemajú. Ono to malo tie výhody, čím kratšie torpeda mala aj Shima, tak tým boli rýchlejšie. A tým to bolo lepšie, samozrejme dával sa tam aj taký ten turbo setup, akože na tých... Bo ešte po starom, tí ľudia, ktorí si to pamätajú, po starom sa dali na Shima vymysleť torpeda na 6,4, to Shima mali tie torpeda. A pod radarom, vidíš? Zasa ďalšia chyba. A zasa kolečko a ešte k tomu je radar, no tak. A ešte ideš tomu rovno. Akože sleduješ, či ten človek strieľa na teba, ale toto nechápem. On má aktívny radar, ten typek v tom Anapolise, ty svietiš na radar, si od neho 7 km a serú na teba normálne, kámo, tak toto sa... No, tak ešte sa kolečkom priblížime, aby si a ešte si vystrel, ne? Tak toto už je drzosť, kámo. Torpeda 20-kové trafené na druhej strane mapy, samozrejme. Stále pod radarom. Pozri sa, HPčka v prdeli. A za chvíľu ti dojde smoke, no. Už automaticky ide smoke. Lol, 1000 HPček ti ostalo, dobre. Torpeda sa blížia veľce pekne na ten Anapolis. Minimálne jedno by ho mohlo aspoň šľahnuť, ne? Nešľahne, smola. No jo, no. Tak torpedo trafí na druhej strane, opätovne ďalšia. Chyba za 100 kolečko. No. Zasa používaný reloader, ok. Teda zásobník, ja to furulám reloader, neviem prečo je to zásobník. Ale kámo, ja ti môžem povedať, že mať pred sebou Yamagiri, ktorá robí takéto brutálne chyby a ešte ju nezabijem. Myslím, že byť na mieste Anapolisu, tak práve buchám do klavesnice. Neviem, kde mám ten zvuk, ktorý je na streame. Toto byť na streame, tak normálne mi tam ľudia píšu, že platení herci a podobne, ale... No tak toto je akože koniec. Jakým šialeným spôsobom si ty prežil Preussna na 5 km Anapolis normálne zapnutý radar, akože máme úplne salám párek. Zase stále tie 20-ky aj napriek tomu, že tie lode sú fakt idú k nám na prdel. Tie 12-ky neprepne ani bohovi ten človek, ani omylom. Ja zemrem. To inak toto, vidíš, a toto sú presne tie srandy, že nerobiť tieto replaye, tak človek to normálne nevidí, chápeš to?
že ja potom dojdem do tej hry, snažím sa takticky uvažovať, ako hrať to na ten skill. Prestaňte sa smiať teraz po tejto vete, ale ja vás vidím, že sa pri tom monitore smiejete, že čo som zase povedal skill, že on netuší, čo to je všetko len šťastie. A teraz si kúkni takýto replay a potom mi povedz, ty vole, akým spôsobom. A to sme, my sme ešte neskončili. Chápeš to? On sa im ešte smieje, že prečo posielajú protiponorkové lietadla na neho. On tomu nerozumie. Alfie, ono je to preto, lebo keď by si mal zapnuté Ačka, tak je vidno, odkiaľ aspoň tie Ačka strelajú. Nespotne ti loď, ale aspoň vidno smer, odkiaľ strelaš, pokiaľ na polis nemá RPF-ko, takže ono posielanie tých lietadiel síce ti nedá damage, ale aspoň sa dalo tým odhalovať najbližšia loď teda. Pokiaľ si v dosahu a mal by si zapnuté Ačka. Tým, že im máš vypnuté, tak áno, u teba je to iné, ale no je to proste neuveriteľné. On sa mu ešte normálne vysmie, že teda ako, na čo to vôbec robí. A je Brutus. Dobre, to, že som docvičil, kamo, dal som si kávičku, ja si myslím, že hneď takto na úvod takýto replay, ja ich tu mám niekoľko a podobných, a to tam mám ešte akože mi došiel replay od Lentilky. No tak ten som akože tiež čítal popis toho replayu, že vidím, že to bude srandinda. Kamo, Ruprecht rovno dve pre istotu, ešte aj s floodingom, aby sa nepovedalo. 2,5 km spod torped, išli tam 4 dní, ale aj tak si zožral dve. Odpadnem normálne odpadnem. My sme vlastne chytili torpedo, ktoré, OK, ja to poviem takto, že zo 70% to nebola naša vina, ale tých 30, že sme sa vôbec tam narvali a ešte, že sme na hovno točili potom, keď nás ramovalo Brindisi, tak to akože OK. To by som akože 30% z toho teda nechal. Alfy stále píše pre všetkých look at my HP. Pre istotu informoval, ale nemá akože teda v hajzli. Je to fajn. Kámo, ja odpadnem. Ježišmaria, toto je dobrý replay, normálne. Inak, musím povedať, že som si dovolil, ale teraz ma nikto nebude zabíjať za to, čo vám teraz poviem. Ja som mal strašnú chuť si kúpiť tie kremrole. Myslím, že to poznáte, že? A 500 rokov som to nemal, hovorím, kámo, tak veľa som akože poslednú dobu cvičil a schudol a všetko, že skúsim si fakt, že jedna kremrola ma nezabije. Objednal som si ich. A musím teda povedať, že sú fakt nechutné. Normálne som sa tešil. Hovorím, dám si kávu. Normálne niečo sladké k tomu. Včera som mal závin. Ten má veľa vlákniny, takže to je super. A to je na miesto vláskeho šalátiku, aby človek sa ľahšie vytento. No a akože to som ani nedojedol, lebo samozrejme tak sladké. Ja tie sladké veci fakt len strašne trochu. A tie záviny včera taký makový bola výborný. Len ja nemôžem toho veľa zjesť, lebo ja to potom úplne, kokos, ja sa potom cítim, aký by som jedol normálne, akože lyžičky cukru si dával do úst, to aj musím. Ale dneska si hovorím, kámo, to kremrolu normálne ma sliny tiekli, jak som to videl, hovorím, no tak to si musím hneď oné kúpiť a zobrať a futy, vole, také sú nechutné. Normálne sú, ja neviem, či to sú štvoročné nejaké, je to, že spotrebujete do 12, 11, ešte len 10, ale 11 je už 11, no tak do zajtra je spotreba, ale kokos, no fú. No celkom mi to akože, ale Alfie mi to vynahradzuje týmto replayom absolútne, ja si myslím, že akože aspoň tá káva je dobrá. Aj keď po tých divných kremlách aj tá káva chutí divne. My zase dávame 20-kové torpeda na 8 km vzdialený cieľ a Anapolis nás stále naháňa niekde okolo. Chudák ten nemá nikam ísť. No ja si myslím, že dneska budú replay jak z Halloweenu, to už vidím. V Yamate sa typek volá 200 euro. No tak to áno. No, ja si myslím, že včera bola strašná prdel na streame, hlavne s tými nikmi. Ja už si ich síce nepamätám, ale viem, že tam to bolo pána Falkulusa si pamätám. A potom tam bol nejaký taký, nejaký bingy bongo banga, alebo nejaká halúza, ale no strašne blbosti tam boli popísané, čo tí ľudia dokážu si narvadiť za nik do toho, či on je toto, jak sa pomenovať. Ako ja síce viem, že najhalúznejší nik je Tiger 1, ale až za tým kočička pre istotu, to už je ako pruhovatej. No dobre. S map kontrolom pravidelne, vykempeným. Yoshino sa volá Emily, jak tigrová sestra. Pozri sa, normálne, divaj sa. No ja sa z toho. To je. Chápete tomu? Paskudný si práve akože zobral torpedka a ešte pozor, to bol trafený Yamato flooding. Ten blbec dostal flooding, ešte na to chcípol normálne. Yamato je po floodingu, no teraz si zrovna mohol použiť ten reloader na tie hečka, teraz si mal vystreliť, ty vole. Teraz to bol ten čas, kedy si mal streľať tými delami, aby si mu dal ohne. A počkať si, lebo si videl, že zatáča. Pane Bože. Veď to Yamato točilo smerom k ostrovu, to si fakt mohol počkať, nikto ťa neohrozuje. To úplne,
úplne easy kill najamať, no, no maj šťastie a nech sa ti to jamato stočí aspoň do jedného torpeda, ty vole. To by som ti fakt želal, keď mám taký pocit, že to je zasa štvorková voľba torped je... Jamato sa ti tam nestočilo, takže... Mám taký pocit, že jamatič proste... Ale vidíš to? Toto je napríklad zase ďalšia chyba. Mohol si mať zadarmo to Yamato doslova, pretože tam bol trojitý flooding, to znamená, že ten flooding i 2 mohol dostať provezen, jedno musel dostať 100% Yamato, lebo jedna loď nemôže dostať trikrát flooding alebo záplavu. Takže Yamato malo 100% opravený ten flooding podľa toho, že ti nenabiehal damage, tým pádom stačilo ho len zapáliť a trafiť jedným jediným torpedom a mal by si doslova, že zadarmo damage, úplne zadarmo. Ale je to smola, no. A tak pripíšeme to k tomu miernemu malému zoznamu chyb, čo si porobil v tejto re. Každopádne, aj napriek tým chybám, 200 000 doma, akože to je neskutočné. Stále máme prepnutý štvorkový motor. Á, pozor! Našiel trojku! Alfi! Dobre ty, no konečne. Ty si ma normálne počul. Normálne v podvedomí ti hovorilo, že pošlem to černému, aby mi to nakomentoval a normálne ma černý zabije. Počkaj si s tým jedným sádkom, keď to Yamato tam dobrozdevalo. No, čakaj s tou jednou sádkou. Stoj a čakaj. Nikto ťa... Stoj. Zastal sa. Stoj s tou loďou. Stoj. Vypni motor, stoj. Tak, dobre. No alebo... No vole. Normálne, jak tento. Jak Devilimpiáda. Odpadnem z neho. Chápeš? A tu sa ľudia nevedia nadrať na 100 litrov a tu Alfi normálne, ty vole, jedna halu zadrhova a dve kilečka doma. A to samozrejme ja viem, že... Chcel som to dopovedať. Nechcel som to prezradiť, čo som povedať, že na to viem, že tam dojde ďalšie kill a ďalšie 30 000 damage, takže... No jo no! Vidíš. A tu je tu ten zdárny príklad toho, akým spôsobom sa dá zahrať ľudička, keď úplne všetko v tej hre doslova pokašľate miliardu veci v tej hre, fakt. Doslova si ruky, nohy môžete polámať a potom odrazu tá hra skončí takto a... A vy si dáte proste 239 000 damage. Inak nemusel to dávať cez kytár, ja vám to opakujem ešte raz, budem to opakovať hlavne pri Lentilky, inom teda replay, pretože ona sa strašne tešila, že konečne došla na to, ako mi poslal replay. Ale to si nechám až na jej video. Prosím vás, keď stlačíte v tej hre na klavesnici, je to rovno nad takým tlačítkom, že insert, sú tie tri tlačítka, že print screen, scroll a pausa. A keď stlačíte print screen, to tlačítko, tak vám to automaticky robí screenshot z hry, bez toho Windowsu, takže nemusíte si robiť screenshoty a ísť sa do paintbrushu a orezávať to, stačí robiť print screen a máte to takto krásne. A ja to potom nemusím, ale dobre, to je len pre budúcnosť. Každopádne Alfi, ty vole. To je ako, no k tej prvej káve ti poviem, že toto je dobre, 2700 base expo, akože kokos, akože nič o nič nejde v tejto hre, ako... Toto je zdárny príklad, fakt tento replay berte tak, že síce Alfi porobil miliardu chýb, ale berte to tak, že tu je jasná ukážka toho, že pokiaľ, jak to Alfi napísal, tomu musím uznať, napísal tam vetu, že pokiaľ teda nemáš HPčka a prispôsobíš sa tej hre a máš dedečko, ktoré učí na torpeda a vážne si počkáš, je tam síce niekoľko momentov, kde mal byť dávno mŕtvý, to je pravda, ale výsledok hovorí jasne, Alfi proste vyhral hru, bodka. To, ako tu sa o tom hádať nemôže nikto. 19 trafených torped z Yamagiri, 3 kily, veľká ráže spojenec, kámo, ten vytorpený projze na 5 km, chudák na ten s tými štvorkovými 20-kovými torpedami, kámo, tomu sa ešte o tom musím snívať týždeň, potom jak dostal tú šupu, ten ničivák, takže brutál, no brutál Alfi, díky moc za posledné replay, ja si myslím, že dneska tie replay budú hodne výživné. Myslím, že dneska sa v tých replayoch nájde strašno ľudí, čo to pozerá, aby tu furt neboli replay za 350 000 plus a každý si potom povie, no dobre, zasa niekto mal platiny hercov a cheaterat. Tu máte úplne bežný klasický, pozri sa, ak sa krásne dá spraviť mega damage s úplne ľahkosťou, more, to je topočka. Dobre, Alfi, díky moc, vám díky za pozeranie, ideme na ďalší replay. Zatiaľ, čus.